Takže čaute, teraz ďalšia videa, moje meno je Gamer a chcel by som s vami niečo prebrať, nejakú dôležitú vec. Niektorí hovoríte, že mám točiť ďalej videá, niektorí nie. Tak teraz som zvážil svoje. Niekto si zo mňa uťahuje, neviem. Rozhodím sa, že ja si prestavím točiť, lebo to má zmysel, všetci sa mňa vysmievajú, je to... Zavřem sa komentára radšej. Jedni hovoria, že chcú, aby som točil, a druhí zase hovoria, že nechcú, aby som točil. Tak mám z toho teraz ísť. Ja do toho nezdržím, že sa mi každý jeden v škole, všetci, čo to pozerajú, každý jeden sa mi vysmieva. Ja toto nestrpím, že sa mi tu budú vysmievať. Proste skončím s YouTube a koniec. Je to jedno. Ja chcem točiť ďalej. Lenže ja toto nestrpím, že sa mi každý deň budú vysmievať. Ja, dal nové video. Toto nestrpím proste. Každý deň hovorí, že sám má nejakú narážku, nadávku na mňa, že a neviem natočiť videá, nemá kameru, a teraz čo? Tak nemám. Teraz a čo? Nemám na to peniaze, a na čo mi to bude? Mám tablet? Budem točiť tabletom. Nebudem si kúpať nejakú kameru, na čo mi bude. Môžem osrať. Takže čo chcem povedať? Ten, kto chce, aby som točil ďalej, nech dá like. A ten, kto nechce, aby som točil, nech dá dislike. Ja to potom spočítam, zhodnotím a rozhodnem sa. Keď bude viac lajkov, tak budem točiť. Keď bude viac dislajkov, tak prestanem točiť. Alebo mi napíšte rovno do komentára, že áno, nie, áno, nie. A to potom už v komentári nejako spočítam. Takže ak chcete, aby som ďalej točil, tak láskavo na mňa nenadávajte. Ja som vám nič nezrobil. Ja stočím z vlastnej vôle, lebo ma to baví a nie preto, aby ste sa mi v škole vysmievali. Keď si točil napríklad vy, by som na každé jedno video by som vám dal dislike a na každé jedno video by som sa vám zrehotal, že haha, nevieš točiť. To by sa vám páčilo, lebo mi sa to nepáči. Takže sa láskavo na sebou zamyslite. A nie, prídem do školy a ráno hneď prídem do školy, vstúpim do školy, krok zrobím a už. Dal nové video, nie točiť. Takže tak. Dobre, ako som povedal, dajte like, keď sa vám páčil, keď sa som ďalej točil, keď nie, dajte dislike. A do komentára nám napíšte áno, akože, že či by ste chceli, aby som pokračoval ďalej v natáčaní, tak napíšte áno, nie. Dobre. Tak to bolo asi všetko. Sa len mlčím. Čaute.